No, a od dneska na tomto YouTube kanáli už iba po slovensky. Hey, what happened? But before I will switch fully to Slovak language, first I would like to apologize to all subscribers which are not from Slovakia or Czech Republic, and only to shortly explain because I owe you an explanation. You know, YouTube has a algorithm which is rating the videos and putting them higher and higher according to preferences, the views, likes, comments and about the subscribes of the channel. So, and there are a lot of YouTubers in China or which are making vlogs YouTube, they are creators which are making videos about China, and actually they are ranked higher. When I will release a new video about China, Shanghai, whatever, I am ranked too low. So if someone is searching something about China or Shanghai, it's hard to find me on the YouTube. Therefore, I want to make a unique niche. What I mean with unique niche? Actually, in Slovakia and Czech, there are only several YouTubers which are making video about China. And therefore, I see the potential there. This is my, let's say, unique niche, that I will speak in Slovak language to Czech or Slovak audience about life in China. Because there is less YouTubers which are speaking about that. So there is statistically, potentially, a possibility that I will be ranked higher. So if it will be good call or not, let's see, the future will show. Therefore, I would like to apologize to all my English-speaking subscribers. Thank you for your subscribe, thank you for your comments and for your likes. From today on, I will speak only in Slovak language. And I fully understand if you unsubscribe this channel. It was my pleasure and have a good time. No. A keď ste to preskočili až sem, tak ja som sa vlastne ospravedlnil svojim anglicky hovoriacím odberateľom, že vlastne budem pokračovať iba v svojom rodnom jazyku v slovenčine. Dôvodom tejto zmeny z angličtiny na slovenčinu je to, že vlastne YouTube má vlastný algoritmus, kde uprednostňuje videá, ktoré majú viacej videní, viacej komentov, viacej lajkov. A kanály, ktorí majú väčší počet odberateľov. A keďže tieto videá som aj ja robil v angličtine a dával svoje názvy takisto v angličtine, tak moje videá, pretože mali a majú málo videní, tak sú umiestnené veľmi nízko. A preto ak niekto niečo hľadá v angličtine o Šanghaji, respektíve o živote v Číne, tak nájde úplne iné videá a ja som niekde na spodku toho všetkého. A to je aj dôvod, prečo by som veľmi rád zaujal slovenskú a českú komunitu o živote v Číne. Pretože veľa ľudí sa ma pýta, prečo nerobíš tieto videá v slovenčine. Je tu veľmi málo youtuberov, ktorí rozprávajú o živote v Číne z pohľadu Slováka, respektíve Čecha. A chceli by sme vedieť niečo viac. Tak som sa rozhodol, prečo nie? Ja vám veľmi rád poskytnem tieto informácie a ukážem vám, aký je život Slováka z východného Slovenska na východe Číny. Nazvime to východniar na východe. Ja verím, že táto zmena sa vám bude páčiť a preto kliknite na ten gombík, ktorý sa volá odber alebo subscribe, dajte tomu nejaký palec hore alebo like a takisto napíšte nejaký komentár, čo si o tejto zmene myslíte a pomôžte raz tomuto kanálu a mne zdieľaním týchto videí na svojich sociálnych médiách. Vidíme sa na budúce, čaute!